Ahoj, ja už jdu. Jakože kam ideš? Do fitka. Do fitka? A máš už tie zmluvy? Tady jsou, jen stačí pár věcí dodělat. Počkej, ja to mám dodělávat? Ty máš ešte pol hodiny pracovnú dobu a mne to tu necháváš? No, Jak no? no tak ahoj. Sabi, mne teraz volal klient, že mám byť na workshope ich firmy. Je tam 30 ľudí. Ako je možné, že ja o tom neviem? Něco tam zapomínám napsat. Sabi, môžeš mi povedať, čo robíš? Pred 50 minútami ti skončila pauza. No co, měla jsem chuť na kafe. Prosím, veď ty už máš 50 minút pracovať, ne? Čtu si k tomu. No tak ja sa na to môžem vysrať, že by som si tu všetko robila sama. Riadiť zamestnancov nemá byť o strese, kriku ani o neustálom vysvetľovaní toho istého. Dá sa to robiť aj inak, pokojne, s rešpektom a tak, aby ľudia robili, čo majú bez toho, aby si ich museli neustále kontrolovať. A presne o tom je môj workshop Ako zvládať zamestnancov. Ak chceš viesť ľudí pokojne a efektívne, prihlás sa ešte dnes.